To, že ma pustili z nemocnice, ešte neznamená, že som zdravá. Obaja ho poznáme a vieme, kam dokáže zájsť. Ale Adela to nevie. Ja presne viem, o čo Nadi ide. Aby som sa nestretávala toľko s Hankou. Lenka, je to jej rozhodnutie. Nemáš ju ako zachrániť. Ale mám. Mešká mi to. Najskôr som si to vôbec neuvedomila, ale čo keď som? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.